Ahojte, dnes budem robiť snehuliaka. Čo potrebujem? Potrebujem sneh. Mám veľa snehu, veľmi veľa snehu. A konkrétne potrebujem 3 snehové gule. Ja mám 3 snehové gule. 1, 2, 3. Jedna guľa je veľká. Táto guľa je veľká. Jedna guľa je malá. A jedna guľa je stredná. Táto guľa je stredná. Stredná znamená, nie je veľká, nie je malá, je stredná. Tak, mám 3 snehové gule a potrebujem mrkvu. Toto je mrkva. Mrkva je snehuliakov nos. Potrebujem kamene. Toto sú kamene. Normálne, tradične ľudia používajú uhlie, ale ja nemám uhlie, mám kamene. Kamene sú snehuliakové oči a ústa. A potrebujem hrniec. Toto je hrniec. Hrniec je snehuliaková čiapka alebo snehuliakov klobúk. A potrebujem rukavice. Toto sú rukavice. Dám si rukavice. Tak. Prečo? Prečo potrebujem rukavice? Lebo sneh je veľmi, veľmi studený. Brr. Dobre, mám 3 snehové gule. Veľká guľa je dole. Prečo? Lebo toto sú snehuliakové nohy. Teraz zoberiem strednú guľu. Tak, zoberiem strednú guľu a dám strednú guľu na veľkú guľu. Tak. Dobre, stredná guľa je na veľkej guli a stredná guľa je snehuliakovo brucho. A teraz zoberiem malú guľu. Toto je malá guľa a dám malú guľu na strednú guľu. Tak. Malá guľa je snehuliaková hlava. Tak, malá guľa je hore, veľká guľa je dole a stredná guľa je v strede. Stredná guľa je medzi malou guľou a veľkou guľou. A teraz snehuliak potrebuje oči, nos a ústa. Toto je mrkva. Snehuliakov nos. Dobre, snehuliak má nos. A teraz snehuliak potrebuje oči. Mám 2 kamene. 1, 2. Snehuliak má 2 oči. A teraz snehuliak potrebuje ústa. Super, snehuliak má oči, nos a ústa. A teraz snehuliak potrebuje gombíky. Gombíky sú... Toto je gombík, toto je gombík, toto je gombík. Dobre, snehuliak má 2 gombíky. 1, 2. A teraz snehuliak potrebuje čiapku. Toto je hrniec. A dám hrniec na snehuliakovú hlavu. Tak. Snehuliak má na hlave hrniec. Dobre, tak toto je snehuliak. Tento snehuliak je OK, ale typický slovenský snehuliak má metlu. Toto je metla. Toto je moderná metla, nová metla a toto je
stará metla, tradičná metla. Ja použijem tradičnú metlu, klasickú metlu, lebo táto metla je malá a môj snehuliak je malý. Snehuliak potrebuje ruky. Potrebuje ruky, tak potrebujem dve malé snehové gule. Veľmi malé snehové gule. Toto sú dve malé gule. To sú snehuliakové ruky. Dobre, snehuliak má ruky, má dve ruky a v ruke má metlu. Tak. Tada, snehuliak je hotový. Tak, toto je klasický slovenský snehuliak. Dnes je druhý deň. Včera som postavila snehuliaka a dnes je snehuliak OK. Má jedno oko, ale je OK. Stojí. Je tretí deň. Snehuliaka som postavila predvčerom, pred dvoma dňami a aha, snehuliak sa roztopil. Prečo? Lebo je teplo. Je teplo, tak snehuliak sa roztopil. Tak to bol typický slovenský snehuliak a napíšte komentár, či aj vy radi robíte snehuliakov. Dobre, to je koniec. Čaute.